U ETF, keď hovoríme o vysokom výnose, máme na mysli zvyčajne 8 až 12% ročne. To platí primárne pre ETF zamerané na akcie USA. Existujú ale ETF, ktorým sa podarilo dosiahnuť aj takmer 30% ročného výnosu za ostatnú dekádu. Ktoré to sú? Na to sa pozrieme v tomto videu. Ak si ETF vôbec vyberať nechcete, tak v prípade akcií je to v podstate jednoduché. Môžete si nakúpiť niektoré ETF, ktoré kopíruje akcie celého sveta a nemusíte riešiť vôbec nič. Tento fond v sebe určite obsahuje tie najlepšie performujúce spoločnosti, ale aj tie, ktoré performujú zle. Najväčšie svetové ETF, ktoré obsahuje celý akciový trh, je Vanguard Total Stock Market, ktoré od svojho založenia v roku 2001 dosahuje priemerného výnosu necelých 9% ročne. Ak ale chcete vidieť, akých výnosov dosahovali tie najlepšie ETF za ostatnú dekádu, tak pozerajte tie ďalšie čísla. Na 10. mieste je iShares Global Tech ETF od spoločnosti BlackRock s priemerným ročným výnosom 19,36%. Toto ETF sleduje index globálnych technologických akcií vážený trhovou kapitalizáciou, čo znamená, že fond drží všetky trhové kapitalizácie z celého sveta, ale vyššia váha sa prikláda akciám s veľkou trhovou kapitalizáciou. Na 9. mieste je potom opäť fond od BlackRock, iShares Expanded Tech Sector ETF s priemerným výnosom 19,81% ročne. Toto ETF sleduje index amerických a kanadských technologických spoločností vážený trhovou kapitalizáciou. Okrem tradičných technologických akcií, ale poskytuje expozíciu aj akciám v súvisiacich odvetviach, ako sú napríklad spoločnosti internetového maloobchodu. Na 8. mieste je Fidelity MSCI Information Technology Index ETF od spoločnosti Fidelity s výnosom, ktorý už presahuje dokonca 20% ročne, a to dokonca s tak nízkym nákladom na úrovni 0,084% ročne. To len pre porovnanie, keď vám 2% ročný poplatok pripadá nízky, tak v tomto prípade je to dokonca 0,084% ročne. Tento fond sleduje MSCI USA IME Information Technology 2550 Index, čo je index akcií v americkom sektore informačných technológií, opäť vážený trhovou kapitalizáciou. A na 7. miesto sa dostal fond, tentoraz od spoločnosti Vanguard, konkrétne Vanguard Information Technology ETF s priemerným výnosom 20,46% ročne. Mimochodom, tento fond má z týchto top 10 najlepšie performujúcich ETF najväčší majetok pod správou. V júni 2024 to bolo 70,4 miliardy amerických dolárov. Ak by ste investovali do tohto fondu 150 eur mesačne počas tých 10 rokov a dosiahli ste teda ten výnos 20,46% ročne s ich poplatkom 0,1%, tak na investičnom účte uvidíte 52 608 eur. Na 6. mieste je potom druhý najväčší fond z týchto vybraných podľa majetku, ktorý majú pod správou. A síce Technology Select Sector SPDR Fund s priemerným výnosom 20,48%. Tento fond sleduje index technologických akcií S&P 500. Toto prvé ETF technologického sektora zahrňa iba 75 akcií s veľkou trhovou kapitalizáciou, pričom viac ako 50% celého portfólia je alokovaných medzi 10 najväčších podielov. Na 5. mieste je opäť ETF od spoločnosti BlackRock a síce iShares US Technology ETF s výnosom 20,56% ročne, ktoré poskytuje širokú expozíciu na americkom technologickom trhu a sleduje diverzifikovaný index vážený trhovou kapitalizáciou. A teraz od 4. miesta vyššie už sa presunieme od technologických spoločností. No, teda, nie je to tak úplne pravda, ale už ich nenájdeme v názve. Na 4. mieste najlepšie performujúce ETF za ostatnú dekádu je SPDR SAP Semiconductor ETF, ktoré sleduje index akcií semiconductor, teda polovodičových spoločností s rovnakou váhou. Priemerný výnos bol dokonca 21,66%. Neuveriteľné. U polovodičov zostaneme aj v prípade 3. miesta. Invesco Dynamic Semiconductor ETF s výnosom neuveriteľných 24,14%. Ak by ste investovali opäť 10 rokov, zase 150 eur mesačne s ich poplatkom 0,57%, tak by ste mali na svojom investičnom účte 62 234 eur. O 10 000 viac ako v tom predchádzajúcom príklade. A to bol dokonca poplatok vtedy nie 0,57% ako teraz, ale 0,1%. No a máme tu druhé najlepšie ETF, ktoré je opäť od spoločnosti BlackRock.
iShares Semiconductor ETF s priemerným ročným výnosom za 10 rokov 25,54% ročne. A teraz pozor, to najlepšie ETF dosiahlo dokonca výnos 28,18% a je ním VanEck Semiconductor ETF od spoločnosti VanEck. To sleduje index vážený trhovou kapitalizáciou ale 25 najväčších spoločností zaoberajúcich sa polovodičmi kótovaných na burze v USA. A opäť náš príklad, investujeme 150 eur, 10 rokov, ich poplatok je 0,35% a na investičnom účte by sme videli 78 503 eur. Všetky tieto výsledky boli k dátumu 10.6.2024 za predchádzajúcu dekádu a sú dostupné na stránke www.etf.com. Všimli ste si hneď niekoľkých vecí? Za prvé, všetky tieto ETF-ka boli technologické. Áno, to je pravda. Zrejme môžeme aj predpokladať, že technologickým spoločnostiam sa bude dariť aj naďalej. Môžeme ale garantovať takýto výsledok aj do budúcna? To rozhodne nemôžeme povedať. Za druhé, a čo je podľa mňa rozhodne ešte viac zaujímavé, lebo to môžeme trochu viac predikovať, je, že ste u každého z týchto ETF-iek videli, že má veľmi nízky poplatok. V niektorých prípadoch to bolo dokonca menej ako 0,1% ročne. A to je všeobecne črtou ETF fondov, že sú nízko nákladové. Mimochodom, ak by sa niekomu, cez koho na Slovensku investujete, podarilo dosiahnuť výsledku ako tomu najlepšiemu ETF-ku, ktoré sme si ukázali, ale mali by ste vstupný poplatok 2%, ročne za správu 2% a výstupný poplatok 2%, čo je relatívne typické na Slovensku a dokonca často sa stretnete aj s vyššími poplatkami, tak namiesto tých pôvodných 78 503 vďaka nízkemu poplatku na ETF-ku by ste zrazu mali 68 949 eur. Teda takmer o 10 000 eur menej. A navyše, ukážte mi niekoho na našom trhu, komu sa darí počas aspoň tých 10 rokov dosiahnuť ten výnos vyše 28% ročne. Poznáte niekoho takého? A nie je to podvod? Šupsni do komentára. Tretia vec, ktorej ste si mohli všimnúť je, že všetky tieto ETF-ka boli americké. Bežne v Európe nakupujeme európske ETF-ka, nie tie americké, ale sú možnosti, ako si nakúpiť aj práve tie z USA. Ale pozor, americké ETF-ka sú typicky distribučné a nie akumulačné, čo znamená, že vám budú priebežne vyplácať dividendu, teda podiel na zisku, z ktorej ale odvediete daň. Ak tú dividendu chcete rovno znova zainvestovať, tak ste zbytočne zaplatili tú daň. To sa rieši práve formou akumulačných ETF-iek, ktoré ale v USA nie sú príliš typické. Štvrtá vec, ktorej by som bola rada, keby ste si všimli a najmä si ju uvedomili, je, že toto sú čísla za 10 rokov. Nemohli ste teda nakúpiť si ten fond a keď vám zarobil prvých 500 eur, tak si ich vybrať a ísť za ne na dovolenku. Aby ste mohli naozaj benefitovať zo zloženého úročenia, museli ste svojim peniazom dopriať čas a sledovať ich rovnako, ako keby ste sledovali trávu rásť. Za piate chcem, aby ste si uvedomili, že toto sú top vyselektované ETF-ka, o ktorých môžeme rozprávať až potom, čo už poznáme tú minulosť, ktorá sa udiala. Nemôžeme predpovedať, aká bude budúcnosť. Nemôžeme už naskočiť do tých výnosov, ktoré sa odohráli. A nemôžeme garantovať, že to budú práve tieto ETF-ka, ktorým sa bude dariť aj v tej následujúcej dekáde. Toto nie je priemerný bežný výsledok ETF, ale crème de la crème. A posledné, čo chcem, aby ste si uvedomili, je, že aj keď ETF-ka sú samé o sebe diverzifikované, tak aj v rámci nich môžeme diverzifikovať. Teda nemusíme nakupovať len jedno konkrétne ETF-ko, ale môžeme si vybrať aj naprieč aktívami, aj naprieč kontinentami, prípadne odvetviami a tak ďalej. Oveľa dôležitejšie je ale pozrieť sa na to, ako diverzifikujeme naše majetky ako celok. Či nestávame všetko len na jednu kartu, aj keby tou kartou bolo diverzifikované ETF-ko akcií celého sveta, ale či naše majetky máme rozložené aj medzi iné aktíva. Vždy medzi rezervu, možno ešte viac hotovosti, možno zlato, možno dlhopisy, možno nehnuteľnosti a tak ďalej. Preto sa nezabudnite o investovaní vzdelávať a ak sa vám video páčilo, dajte mu like a odber na tento kanál. Vidíme sa opäť o týždeň.